Vážení diváci, tí z vás, ktorí sledujú našu reláciu pravidelne, alebo ju pozerajú skôr viac ako menej, tak vy viete, že sa v nej nevenujeme len Žarnovici, ale aj obciam a mestám na okolo. Bude tomu tak aj tentokrát. Dnes zavítame poprvýkrát do obce Píla. So súčasnými asi 140 obyvateľmi je to najmenšia obec v našom regióne, ale nie vždy tomu bolo tak. V historických dokumentoch sa spomína od roku 1429 a založili ju prisťahovalci z Nemecka. V baniach dobývali rudy, bohaté na zinok, železo, meď a vozili ich do Žarnovickej huty. Pálili ešte vápno a v neposlednom rade pracovali na poliach a v lesoch. V roku 1910 mala Píla 1857 obyvateľov. Aby ste po prvých záberoch z filmového záznamu z roku 2007 neboli sklamaní, tak musím ešte dodať. Miestom našej návštevy nebude dedina ako taká, ale jedna z usadlostí, ktorými je Píla charakteristická. Oni Nemci, pôvodní obyvatelia Nemci, čo boli tu u Tomášov, Píšovci, Tomášovci, tu mali močidlá, sa to volalo. Oni pestovali dosť veľa konope, vyrábali si látky a toto využívali na to, aby tie konope tu močili, česali a všetko. My sme to sa snažili s rodinou upraviť trošku. Je to trošku väčšie, ako to bolo. 100%, ale sme to viacej skultúrnili a myslím, že to skrášľuje tú prírodu, ktorá je tu, tu Tomášov. My keď sme to spravili, tak sme kúpili to základný stav 70 kusov. Potom sme dokúpili tu voľakých 20-22 kusov a plus výter. Možno, že je tu, počítam, okolo 200 kusov aj s tým výterom voľakým do 10 cm. Aj koľko je to hlboké? Je to rozdelené na 4 časti. Tam tá časť, kde je lekno, je najhlbšia, tam je okolo 3 metre. Tuto je tak 1,70 m a tam tá zadná časť je taká pličia. Pri prítoku tam je voľakých 100, 150, 120. A loví sa ryby to hocikdo, alebo to dávaš ty nejaké také, máš to ako... My to robíme tak, iba pre zábavu chodíme senka oddychovať s manželkou, krmíme granulami, väčšinou tu posiedíme a čo chodia naši známi, tak vždycky chodia iba s udicami tým, že chyť, pusť. Najväčší úlovok tu bolo 65 cm kapor. A váha? Nevážili to, hodne pustili naspäť, sme to nevážili. Prakticky tí Nemci, alebo tí prví osídlenci zachytávali prepady, ten kopec, ako je tá bôrina, vidíš? Aj túto doprava, keď sa pozeráme do tých záhrad a tady to hore, je všetko prepady prameňov. Oni zachytávali, využívali všetku vodu, neplitvali ako my. Vieš, že oni ho stiahli do tohto korytka a ho využívali pekne, aby mali voľaký účel s ním. No. Zavlažovali, tuto mali tak, toto všetko pestovali, máme tu obilie teraz, ale oni tu kapustu, všetko pestovali, čo potrebovali na živobytie prakticky. To oni starali sa, mali radi prírodu ako my, myslím si. A ideš tam aj niečo iné dávať, okrem kaprov? Tak doporučovali mi, že šťuku alebo čo, ale ja mám rád vždycky čisté stádo, aby bolo. Ako aj stá, ako poľnohospodárstvo, tak aj v tomto. Keď sú tu močidla, máš tu zachovala aj niečo také, čo sa týka... Voľačo by sa našlo na... Tkania? No, voľačo, pravda. Hej. Krosná sú, 100%. Aj tie hrebe niečo česali. Aj, hej. Aj to by sme vedeli ešte, kde oprášiť. Potom to, čo sa tlklo, tie konope, bylo, či ako to oni nazvali.
bratia a sestry, zišli sme sa tu, aby sme mali takúto slávnosť tým, že bude posvetený zvon, ktorý asi 40 rokov je od vtedy, čo bol stadial zobraný a teraz bol tu nainštalovaný, opravený, čo bolo treba, nainštalovaný. Tento zvon slúžil týmto obyvateľom, ktorí tu bývali. A ďakujeme aj tým všetkým hneď na začiatku, aby som na záver nezabudol, ktorí sa o to snažili, aby znovu sa tento zvon tu vrátil, opravila kaplnka a aj zvon nainštaloval. Teraz na začiatku bude požehnanie zvona. Drahí bratia a sestry, zvony sú úzko späté s Božím ľudom. Ich hlas nás vyzýva k modlitbe. Zvoláva k sláveniu bohoslúžieb, oznamuje radosti i bolesti, udalosti obcí a jednotlivcov, radosné aj bolesti. Kedykoľvek nás zvoláva zvon, máme si uvedomiť Božie milosrdenstvo, Božiu milosť. Lebo Kristus nás zvoláva k sebe. Dnešný obrad požehnania zvona nám to má aj pripomenúť. Pozýval sa vo vnútri človeka. V jeho svedomí. Volal si ho k životu, k spoločenstvu s tebou. Hovoril si mu nevyslovné pravdy a povzbudzoval si ho v úsilí o vlastnú spásu. Ty si prikázal služobníkovi Mojžišovi, aby zvolával zhromaždený ľud trúbením na strieborných trúbách. Aj v tejto cirkvi zvolávaš hlasom zvona svoj ľud. Ľud nového zákona. Zošli na nás všetkých svoje požehnanie a daj, nech sa hlas tvojho zvona dotkne ľudských srdc a rozozvučí, nech majú účasť na radostiach i žalostiach svojich bratov a sestier. A ponáhľajú sa do chrámu, aby sa tam stretli s tebou, načúvali tvoje slovu a predkladali ti svoje prosby. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Bola prevažnú časť svojej existencie samostatnou obcou. V roku 1971 bola administratívne spojená s Veľkým Poľom pod Spoločným národným výborom. Od roku 1990 je opäť samostatná. Obec bola typická roztrateným osídlením kopaničiarského typu, takzvanými štálmi. V minulosti dosiahol počet štálov neuveriteľné číslo 62, v súčasnosti ich ešte existuje necelá polovica. S filmovou kamerou sme sa dostali k osade Tomášovci. Privítal nás miestny rodák a iniciátor nasledujúcej slávnosti Vladimír Maďar. Zorganizoval ju s prispením obecného úradu so starostom Evgenom Čižmárikom. Uprostred štálov, u Tomášov, Píšov a Hósov bolo kedysi močidlo na konope. Z neho vzniklo malé jazierko, respektíve rybníček. Medzi cirkevnými pamiatkami obce sa okrem kostola svätého Lukáša spomínajú aj dve kaplnky. Jedna z nich stála tiež u Tomášov. Bola znovu vybudovaná a do vežičky bol osadený pôvodný opravený zvon. Cirkevne je píla filiálko Veľkého Poľa. A 26. mája 2007 posvetil kaplnku a zvon počas slávenia svätej omše pán farár Ján Puchala. Pán
zošli svojho ducha a vyslíš naše prosby. Lebo náš slávny kráľ Ježiš Kristus, víťaz nad hriechom a smrťou, vystúpil na nebesia za obdivu anielov, ako prostredník medzi Bohom a ľuďmi, ako sudca sveta a pán celého vesmíru. Vrátil sa k tebe, nie aby nás nechal v našom jednom položení, lež aby sme mali pevnú nádej, že sa ako úry jeho tela dostaneme do nebeskej vlasti, kam nás on predišiel ako naša hlava, a pôvodca našej spásy. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božia. Ešte skôr, než sa rozídete, tak domáci vás moci niečím, čo budete počuť. Toto je kaplnka. Vidíš? Toto je kaplnka. No. Ešte príde freska tam. My sme to nestačili zorganizovať na stenu. Zadzvonil. Počkaj, tie one malinovky na zem. Kedy? Tak starky mu sa splnil. A čo? Aký malinký, ale aký pekný hlas to má. Pekný hlas. Opravili všetko.